Tělo starého muža nájdené na skládke privádza vyšetrovateľov do spoločnosti seniorov. Hej, vy ste ma uštipli. Čudujete sa? V domove dôchodcov. Takže tu zomral? Tu sa dostal do raja. Upokoj sa! Mám ďalšieho podozrivého, len si nie som istá, kto je viac vinný. Kosti v nedeľu o 20:10 na Wow.